Tak dobrý den, vítáme vás na přednášce Pauly Malinovské, která je u nás na rezidenčním pobytu. Paula Malinovská je absolventkou katedry intermédií Vysoké školy výtvarných umění v Bratislavě, kde na katedře digitálních médií nebo umění vlastně rozvíjí doktorandský projekt, kterého je součástí tato rezidence, a který se věnuje průniku lidské sociopolitiky a politiky rostlin a o kterém nám možná Pavla ještě něco poví ve své přednášce. Paula se dlouhodobě zabývá rostlinnou emocionalitou a rezistencí, mezidruhovou rovností a algoritmickou botanikou. Hledá vizualitu, přesahuje zavedené hranice kategorií přírody a kultury a zkoumá možnosti vizuálního jazyka digitálních médií jako nástroje pro citlivování diváka ve vztahu k více než lidskému světu. Paula bude pozorovat a zkoumat naši zahradu v přirozeném i digitálním růstu. Tak strašně moc děkujeme, Paulo, že jsi pro nás připravila přednášku a že jsi tady s námi na rezidenci a předávám ti slovo. Děkuji. Ja ďakujem. Ma počuť? Dobre? Všetko beží? Môžem? Dobre, tak ahojte, ja sa volám Paula, som digitálna umelkyňa a fotografka, pôsobiaca v Bratislave. Vyštudovala som katedru fotografie na Vysokej škole výtvarných umení, potom som prestúpila na katedru intermédií k Martinovi Piačekovi s cieľom pracovať viac v priestore, pretože mi fotografia ako médium v nejakom bode prišla trošku plochá a chcela som sa venovať priestorovým inštaláciám. Avšak ako som prestúpila na túto katedru intermédií, tak došiel COVID a boli sme zavretí tak som šla aspoň do toho priestoru digitálneho. Takže v súčasnosti sa viac definujem ako 3D umelkyňa, venujem sa tvorbe špekulatívnych fikcií, v ktorých skúmam vzťah ľudského tela s telami mimoludskými, alebo v podstate to, čo všetko sa v nás mimoludské nachádza. A dneska som si pripravila taký prierez mojou sériou krátkych 3 animovaných filmov, ktoré začínajú rastlinami, potom sa od rastlín trošku odkláňajú, ale myslím si, že v tom uvažovaní vlastne stále ako nadväzujú na ten výskum, ktorý spomínala Edith v úvode. Takže na úvod tejto prezentácie som si pripravila krátke intro, ktoré sa točí okolo môjho staršieho a prvého 3D projektu, ktorý sa volal Ivy Boom. Bol to vlastne výskum expanzie brečtanu popínavého v lesných ekosystémoch. V podstate väčšinou, čo možno ešte by som na úvod povedala, tak ja pracujem tak, že väčšinou inšpiráciu čerpám zo svojho bezprostredného okolia a potom v tých 3D fikciách budujem niečo, čo by sa možno mohlo stať. Čiže v niečom, ako sú to také moje vlastné osobné špekulácie. V tomto prípade sa tá špekulácia točila okolo brečtanov. V podstate som v lesoch Devínskej Kobily alebo Bratislavského Lida začala nachádzať husté brečtanové porasty, ktoré mi samozrejme začali hneď evokovať také tie populárne dystopické vízie možných koncov sveta, keď si vlastne všimnete aj Planéta opíc, aj rôzne, keď si dáte do Google, že dystopian visuals vám vyhodia ako takými popínavými rastlinami obrastené mestské aglomerácie, ktoré vlastne ako symbolizujú nejaký ako koniec civilizácie, to, že ľudia opustili mesta. A v podstate sa mi to hneď spojilo s týmito brečtanovými porastami, ktoré som dennodenne vydala v lesoch a vlastne bola úplná náhoda, že som narazila na štúdiu, ktorá v podstate potvrdzuje to, že táto expanzia brečtanov v lesných ekosystémoch je priamou reakciou na klimatickú katastrofu. V podstate táto štúdia bola realizovaná genským ekológom Michaelom Perringom z Univerzity z Gentu a on vlastne skúmal rôzne lesné vzorky až od Írska po Maďarsko a vlastne vo všetkých skúmaných miestach došli k záveru, že na miestach, kde bola zaznamenaná vyššia teplota, tak bol aj zaznamenaný zvýšený výskyt brečtanu popínavého a toto taktiež potvrdzuje ešte iná štúdia, ktorá bola realizovaná v Poľsku.
taktiež taká poznámka počiarku, bol vlastne jeden slovenský ekológ, ktorý sa podielal na tejto štúdii, volá sa František Máliš, ktorého som vlastne kontaktovala, aby mi možno k tomu povedal viac a povedal mi, že lianification, a teda po slovensky zaliaňovanie, je vlastne bežným fenoménom, ktorý ale ešte není preskúmaný, lebo vlastne si ho vedci začali všímať až teraz. No ja som si vlastne tú rastlinu jednak zobrala ako taký symbol tej prebiehajúcej klimatickej zmeny, jednak pretože mi tie brečtanové porasty začali pripomínať také tie ako veľmi husto nakopírované rovnaké časti, ktoré sa opakujú v rámci obrazu, keď pracujete s Photoshopom a máte tam napríklad taký ten content aware tool, že vlastne vymažete časť obrázku a necháte ten program, aby doplnil ten chýbajúci content, tak veľakrát vám tam ako skopíruje nejaký prvok, ktorý v tom obraze nachádza. Takže ja som ako s tým, že som začala ako skúmať tie 3D prostredia, do toho som vlastne našla túto brečtanovú zaujímavosť, tak som začala špekulovať o tom, že čo všetko ten brečtan vlastne môže znamenať a ako ho možno môžem použiť ako takzvaný kompas k hľadaní nových citlivostí. V podstate ako zistila som, že keď sa o túto konkrétnu rastlinu začnem zaujímať, či už ako z nejakej sociálneho hľadiska alebo z historického hľadiska, tak mi vie slúžiť ako nejaké pojitko k rôznym kontextom. Totižto napríklad ako brečtan hral výraznú rolu pri botanických kolonizáciách, napríklad Nového sveta, v 16. storočí, kedy bol Angličanmi vlastne prevezený na iný kontinent, aby si ako zveladili vlastne tamojší kraj, aby im viac pripomínal domovský krajobraz. Čo ešte by som vlastne tuto povedala je, že ja pracujem s médium fotogrametrie, čo je vlastne 3D skenovanie objektov do 3D priestoru. Robím to povedala by som, že to robím viac tak analógovo. To znamená, že to robím pomocou môjho fotoaparátu, pomocou ktorého vlastne nasnímam skenovaný objekt vlastne z každého uhlu z 360 stupňov. Tieto fotky potom nahrám do počítačového programu a na základe týchto fotiek ten algoritmus vlastne nájde spoločné body na tých fotografiách a vygeneruje point cloud. A tým pádom som ako keby začala konvertovať tie brečtanové mohutné masy, ktoré som nachádzala v lesných ekosystémoch Bratislavy do 3D priestoru. Tá ruka, to není brečtanový porast, to som si vyrobila. Vlastne mala som ako taký nápad, že čo ak by ten brečtan sa vlastne začal pnúť po ľudskom tele. V podstate toto bol výstup toho krátkeho jednosemestrálneho projektu. Bol to taký trojminútový animovaný film, kde vlastne sa pohybujeme tým 3D, rozbitým 3D skenom. Toto neviem, že či je rozoznateľné, ale v podstate je to ženské telo, ktoré má prehodený brečtan cez rameno. A v podstate mňa ako dosť začal baviť aj tá chybovosť, nakoľko pokiaľ pri skenovaní objektu nemáte dokonalé podmienky a máte tam napríklad protisvetlo, tak vlastne ten algoritmus vygeneruje toto protisvetlo ako masu. Čiže nevie rozoznať, kde končí a kde začína ten skenovaný objekt. A stávajú sa ako také rôzne odchýlky, rôzne chyby. A taktiež napríklad, ako sa mi veľmi páčilo vizuálne, ako ten program zlial to rastlinné telo s tým ľudským. A prečo na začiatok hovorím o tomto projekte je, že vlastne bol ako dôležitý pre môj prvý animovaný film, ktorý sa volá Ako sa Daphne premenila na rastlinu. V podstate to bol môj diplomový projekt a môj diplomový výskum. Ako sa Daphne premenila na rastlinu je vlastne metaforická otázka, ktorou sa pýtam na spoločensko-kultúrne podmienky vzniku spojenia ženského tela s prírodou. Nakoľko keď som začala ako skúmať tieto motívy ženského tela s rastlinou, tak samozrejme mi ako Google vyhadzoval také tie krásne romantizujúce figúry a v niečom ako som tam cítila taký ako zvláštny moment, jednak ako v kontexte toho, čo sa vlastne vtedy v slovenskom a taktiež aj poľskom kontexte riešilo, a to bolo zamedzenie vlastne interrupcií. Druhák je to kultúra znásilnenia, v ktorej žijeme. Tretiak je to vlastne ako nejaká neustála kolonizácia žien s názorom niekoho iného v patriarchálnej spoločnosti. A samozrejme som narazila na mýtus Apolla a Daphne, ktorý vám je asi všetkým známy. V podstate ako to, čo bolo pre mňa dôležité v rámci toho príbehu, je, že v tom príbehu nymfa Daphne uteká pred žiadostivým bohom Apolónom, ktorý ju chce znásilniť, a jediný spôsob, akým utečie pred tým znásilnením, je, že sa vlastne premení na rastlinu. Poznámka podčiaru v originálnom príbehu je
Vavrín, ale ja som sa vlastne pre svoju mytológiu rozhodla použiť brečtan ako teda pre ten kontext tej klimatickej katastrofy a tú symboliku tej rastliny, ktorú skúmam. No a vlastne pýtala som sa, že či by pri tejto premene na tú rastlinu mohla existovať aj nejaké iné čítanie tohto príbehu a nie čítanie, v ktorom vlastne Daphne bola tou premenou na tú rastlinu umlčaná a zdominovaná, pretože, ako vieme, tak rastliny sú považované veľakrát za ako nižšiu formu bytia, sú považované za pasívne bytosti, ktoré nemajú agendu, nie sú schopné komunikovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne ja som sa v tom výskume a v tom projekte snažila ako ponúknuť nejakú alternatívnu mytológiu tohto príbehu, v ktorom tá premena na tú rastlinu není nutne ako aktom násilia, ale pýtala som sa, že či by mohla byť aktom odporu a protestu. V podstate je tu, v rámci toho videa cestujeme takými 3 telami. Jedným z tých tiel je vlastne počítačom generovaná štruktúra alebo koreňová sústava brečtanu, ktorá je, ak niektorí robíte v 3D programe Blender, tak vlastne tam je ako taký, že IV generator, ktorý používajú architekti, keď chcú brečtanom pokryť budovy, čiže je to taký veľmi používaný tool. Ja som v podstate si stiahla sochu Berniniho zo Sketchfabu a dala som ho obrásť týmito brečtanovými koreňmi a potom som ju vymazala, čiže v niečom ako keby som to úplne vyabstrahovala a zamerala sa na to, ako tie korene rastú. A to, že tu je vlastne blank page, znamená, že si môžeme dať prvú ukážku z tohto filmu. Dúfam, že to bude vidieť a dúfam, že sa to nebude mať odrážať. V podstate ešte, aby som teda uviedla kredit, tak na zvuku spolupracoval so mnou Andrej Žabkaj a strih robila Vladimíra Vrbiňáková. V podstate je to, ešte sa k tomu vrátim, v podstate je to ako taká imitácia nejakého veľmi prepleteného, prerasteného podzemia, kde počujeme stále ako tie industriálne vrty antropocénu, ale aj tak sa stále sústredíme na tú poetiku, ktorú vlastne generuje ako ten počítačový program, že to mi prišlo zaujímavé. Druhým telom alebo prostredím je táto brečtanová bobula, ktorá taktiež je fotogrametrický sken, ktorý som vlastne pokryla takými stamps, takými textúrami ľudskej pokožky. To, že to pripomína prsníky, je úplná náhoda, ale vlastne som ju tam cieľene nechala, dokonca až zvýraznila, lebo sa mi to ako hodilo k tej téme. Pohyb tej bobule bol vlastne ako čisto náhodný. Vlastne som k tej bobuli prilepila, keď animujete, tak vlastne väčšinou, keď máte mesh, čo je vlastne ten 3D objekt, a máte napríklad postavu, tak na to, aby ste rozpohybovali túto postavu, tak musíte vlastne jej urobiť kostru. A vlastne na internete sú také voľne dostupné kostry, ktoré viete ako prilepiť k tomu svojmu objektu a potom vie ako robiť žiadaný pohyb. Ja som vlastne k tej bobuli prilepila takúto ľudskú kostru a začalo to robiť ako také zvláštne pohyby. Tuto mám ešte nejaký proces tvorby. Ja som sem dávala aj skice, aj nejaké ako behind the scenes, aby som to možno trochu ozvláštnila. V podstate to je ten fotogrametrický sken, to je proces robenia tej štruktúry a potom texturovanie. A môžem rovno vám ukázať aj ukážku z tejto bobuly, keď už som tu pri nej.
Čo som možno ešte nepovedala k tej bobuli alebo k tej rastlinnej časti toho príbehu je, že vlastne som dlho tápala v tom výskume, že aká by mala byť tá mytológia, keď ju teda chcem urobiť inak, že tá Daphne sa ako stále premení na tú rastlinu a teraz ako zmeniť vlastne tú perspektívu a veľmi nápomocná mi vlastne bola teória politiky rastlinných pohybov od Michaela Mardera, ktorý vlastne presne píše o tom, že rastliny majú inú časovú os, ako máme my a to neznamená, že sa nehybu, my len nie sme ako schopní zaznamenať pohyb v ich plnom rozsahu a zároveň vlastne to, že ich bytie je definované neustálou premenou a zároveň hlbokým zakoreňovaním sa do pôdy je v nejakým aktom odolnosti v kontexte toho brečtanu, ktorého sa aj tak ťažko zbaví, lebo vlastne v niektorých krajinách považovaný aj za invazívny, lebo sa mu veľmi ľahko darí, má vysokú koloniálnu kapacitu, čo znamená, že ľahko migruje za podmienkami, ktoré potrebuje pre život, oproti iným rastlinám, ktoré ako tak rýchlo nevedia kráčať. Tak vlastne ako keď mi to tak ako zapadlo do toho, že môžeme ako sa na tú botanickú metamorfózu Daphne pozerať práve ako nejaký empowerment a nie ako na nejaké gesto dominancie, kedy ona je vlastne umlčaná, ona sa len rozhodla možno žiť inak. Tretím telom, ktoré v tom videu je vlastne 3D modelovaný autoportrét, ktorý taktiež som nechala obrásť tým počítačom generovaným koreňovým systémom brečtanu, ktorý ste videli v tej prvej ukážke, avšak tu som ho urobila trochu ako iný. Mala som taký nápad alebo predstavu, že urobiť ako by vyzerali ľudské korene, že keby človek má korene, tak ako by to mohlo vyzerať a vlastne veľmi to balansuje na takom ako nejakej zvláštnosti. Niektorým ľuďom to príde napríklad nechutné, niektorí zase mi hovoria, že im to príde ako ochrana tej tváre. V podstate inšpiráciou bolo to, ako brečtan rastie a veľmi ako silno sa priliepa. Tuším, dokonca tie korene majú nejakú nanotechnológiu, ktorú tá rastlina používa, preto je tak ťažké sa vlastne produkuje. Je tak ťažké sa jej zbaviť. Takže vlastne to som akože s týmto som pracovala v tom treťom tele, taktiež je tam mierna referencia k tej originálnej Berniniho soche, ktorá je vlastne azda najznámejšou reprezentáciou tohto príbehu. Taktiež prečo som sa rozhodla vybrať si tento konkrétny motív je aj vlastne ako to, že keď aj ja som sama na dejinách umenia mala prednášky, tak nikdy nám nepovedal náš pedagóg, že vlastne sa jedná o príbeh o znásilnení, že vždy to bolo iba, že aha, toto je pekná socha. Nikto nehovorí o tom, že je to vlastne jeden vôbec z prvých príbehov, ktoré sú známe o sexuálnom násilí a druhák vlastne tie Ovidiové metamorfózy, originálny príbeh je vlastne jedným z veľmi vplyvných diel západnej kultúry. Inšpiroval sa ňou aj Dante Alighieri pri tvorbe božskej komédie a vlastne to sú kanonické diela, ktoré sú základom našej kultúry a vlastne sa vôbec nerozpráva o tom násilí, ktoré je v tých príbehoch páchané a to nie je len jediný príbeh o Daphne, ale aj stovky ďalších metamorfóz, ktoré sú v tej knihe. Takže vlastne toto napríklad And Our Feet Just Now So Swift, Hold Fast in Resistant Roots, tak to reinterpretácia alebo Ovidiovej pasáže vlastne v origináli, to je tuším Our Feet Just Now So Swift, Hold Fast in Sluggish Roots. A ja som tam ako vymenila to slovíčko, aby som poukázala na to, že vlastne tá zmena tej perspektívy na rastliny ako na aktívnych aktérov, ktoré majú svoju agendu a zotrvávajú všetkým podmienkam, je vlastne možno kľúčom k novému čítaniu tohto príbehu. A tu som zabudla ukázať ešte poslednú ukážku z tohto diela. No a ďalší krátky film, o ktorom som vám chcela povedať,
Aha, tuto ešte mám vlastne ten bobulový sken, o ktorom som hovorila. Teraz vlastne som ako na to dielo nadviazala takým krátkým videolúpom, ktorý je teraz v Tempo galerii v Prahe. V podstate je to taký bobulový mix, ktorý sa tak ako hýbe. Nemám tu bohužiaľ ukážku, ale vlastne mám pocit, že ten breš tam sa ma stále drží, ako si sa okolo neho motám. Ďalším krátkym filmom, ktorý vlastne pokračovaním tejto série, je film Balada vln, ktoré rotovali planétou. V podstate asi najprv ukážem ukážku a potom začnem hovoriť. Takže toto vlastne malo byť pokračovanie nových návrhov mytológií. Začala som sa zaujímať o mytológiu Medúzy, nesmrteľného Gorgona, ktorej je to žena taktiež, ktorá bola ako výraznou protagonistkou v tých gréckych mytológiách. Jej hlava bola z očí. Stala sa veľmi ako výrazným symbolom v kultúre a mňa začalo zaujímať, že kde vlastne zostalo jej telo, že tak veľa vieme o jej hlave a kde je telo tejto medúzy. Zároveň ako v tom istom čase, ako som začala pracovať na tomto projekte, tak sa nám v rodine stala taká situácia, že vlastne môj strýko sa dostal do nemocnice a jeho plúca napadla taká veľmi zákerná baktéria a veľmi dlho vlastne s tým bojoval, nakoniec zomrel po 2 mesiacoch a vlastne hodnú chvíľu na stole bola transplantácia jeho plúca. Ja som sa vlastne začala zaujímať o tieto transplantácie. V tom čase som čítala aj knihu The Body Keeps the Score, ktorá hovorí o tom, že naše poznania a spomienky sú uložené nielen v mozgu, ale v každej bunke nášho tela. A vlastne potom, ako v súvislosti s tými transplantáciami sú štúdie, ktoré hovoria o tom, že veľakrát donory, ktorí zomrú a darujú svoj orgán, tak recipienti týchto orgánov zrazu pociťujú nejakú zmenu identity, že vlastne pamätajú si na veci, ktoré nie sú ich spomienky, alebo vlastne ako keby ten orgán, je to ako by ten orgán si vlastne pamätal ten predošlý život alebo to predošlé telo, v ktorom bol. A ja som v podstate sa začala zaujímať o túto hypotézu bunkovej pamäte. A zároveň som v tom čase, kedy ten strýko bol v nemocnici, tak som trávila strašne veľa času na pláži Caparica v Portugalsku, kde som v čase bola na stáži po škole. A v podstate sú to také dlhé kilometrové pláže pri Lisabone. A zaujímavé je, že čím ďalej kráčate, tak tým viac sa tá pláž premieňa na také morské pohrebisko. Je tam strašne veľa vyplavených medúz. A jednu takúto medúzu som vlastne našla aj ja a dodnes neviem úplne, že aký je to druh. A v podstate možno je to aj fragment nejakého tela. A zároveň ako v tom čase toho intenzívneho trúchlenia a vyrovnávania sa so smrťou blízkej osoby som začala rozmýšľať nad tým, že vlastne tá fikcia a to 3D digitálne médium väčšinou slúži na predstavy nejakých budúcností a rozmýšľala som nad tým, že či by som vlastne túto fikciu mohla použiť na minulosť, či by som mohla zrekonštruovať svoju vlastnú spomienku v 3Dčku. Takže som vlastne sa rozhodla urobiť tento príbeh v 3D prostredí s tým, že som intenzívne uvažovala nad tým, čo možno som počas tej prechádzky prehliadla, či si to telo tej medúzy pamätá mňa, tak ako si ja pamätám to telo. A taktiež som sa zaujímala o to, že čo bol vlastne príbeh toho tela predtým, než bolo vyplavené na ten breh. V podstate ako to video je o mnoho viac poetickejšie a osobnejšie, ako bola tá Daphne, ako stále sa tam točím okolo nejakých vedeckých výskumov, ale veľa vecí bolo urobených ako intuitívne a pocitovo. Z čoho som vychádzala, že tak skáčem,
bol taktiež životný cyklus nesmrteľnej medúzy, Turnopsis dorhi, ktorá je vlastne druh medúzy, ktorý je vedcami v súčasnosti skúmaný pre svoju tzv. Biologickú nesmrteľnosť, lebo táto medúza vlastne, keď je dospelý jedinec zničený alebo chorý, tak namiesto toho, aby zomrel, tak padne na morské dno a tam sa udeje taký proces, ktorý sa volá bunková transdiferenciácia, čo je vlastne reverznutie životného cyklu, že ona ako keby je schopná sa narodiť znova na tom dne. Toto je taká... to je vlastne, toto je ukázané, že ako to robí, ako je to veľmi symbolické, taktiež akože som v tom filme pracovala na veľmi symbolickej rovine s týmto vzorcom. Čo bolo ako možno veľkou výzvou pre mňa, bola tá úloha vcítiť sa do perspektívy inej bytosti, že ako v 3Dčku nasimulovať to, že ako môže svet vlastne vnímať táto medúza. Samozrejme je to výzva alebo úloha nemožná, ale o to viac si môžeme popustiť úzdu vlastnej predstavivosti. Aspoň teda ja si myslím. Tak dáme si ďalšiu ukážku. Ono v niečom, vlastne to dielo je aj ako keby takým goodbye messageom, nakoľko som sa so strikom nestihla rozlúčiť. Postupom času som si vlastne uvedomila, že som to dielo urobila aj pre ľudí, ktorí truchlia, že viac ako tie vedecké výskumy som zrazu dokázala doňho vložiť niečo osobné a čo so mnou rezonuje až dodnes. Taktiež ako ten motív mora, ktoré non-stop koluje okolo toho sveta v tých vlnách. V niečom ako ten názov je tiež, pochádza z toho, že vlastne vlny vznikajú vďaka vetru, ktorý vzniká vďaka tomu, že naša planéta sa krúti. A ako vlastne ten moment tej neustálej cirkulácie tej hmoty a tých spomienok a ekosystémov a vlastne snažila som sa ako keby na tú smrť nenahliadať ako na nejaký koniec, tak ako vlastne v tých západných spoločnostiach to väčšinou máme, ale možno nie na nejaký ako špecifický druh premeny, čo mi taktiež ako pomáhalo aj na osobnej rovine, aj pri tej špekulatívnej. Na morskom dne, kde leží tá medúza, v tej ukážke to veľmi v detaili, je taktiež takýto fotogrametrický sken, ktorý je taktiež pokrytý nejakou takou zvláštnou kožou. Tento záber sa nedostal do finálneho strihu, takže aspoň mu dávam tuto tých pár sekúnd slávy. Tu je vlastne tak pre zaujímavosť to, ako vlastne vyzeral ten sediment. Vlastne je to sediment z tých pláží Kaparika, ktorý mi darovala kamarátka, ktorá tam bola na traile. V niečom ako tá sedimentácia a ten vápnik, z ktorého pozostáva tá budúca fosília, bola pre mňa tiež ako inšpiračným zdrojom, čo sa týka možno nejakých tých spomienok, čo som možno zabudla spomenúť, že vlastne ako som rozmýšľala, že čo sa stane, že ak spomienky sú uložené v každej bunke nášho tela a vlastne to telo zomrie, tak kam tie spomienky vlastne idú, či možno putujú do nejakej, zásobárne spomienok našej planéty, že sa s nimi môžeme stretnúť znovu raz niekde s nejakým iným telom, v kontakte s nejakým iným telom. Toto je tiež behind the scenes vlastne z 3D programu, keby to niekoho zaujímalo. Tiež padali také tie sedimenty na to morské dno. No tretím filmom, ktorý tu mám, je film, ktorý som dokončila teraz v decembri. Volá sa Vetviace sa svetlo a záblesky úsvitu. Je to znovu fikcia o bytosti, ktorú som stretla. Tentokrát to bola mužka svetluška. V
podstate ako má hneď, priznám sa, že ja som nikdy nevidela samičku, mužky, svetlušky, vždy som videla iba tie lietajúce, čo sú samčekovia. Nevedela som, že vlastne samičky sú neokrídlené a vlastne čakajú v tráve na signál od samčeka, ktorý poletuje okolo. Keď som si vlastne začala googliť o mužke svetluške alebo o svetojanskej mužke, tak samozrejme na mňa vybehli štúdie o tom, že súčasné populácie svetlušiek stále klesajú a vymierajú kvôli svetelnému smogu, pretože svetlušky nevedia navzájom vidieť svoj signál kvôli umelému osvetleniu, ktoré je čoraz intenzívnejšie. A taktiež som vlastne narazila na vedkyňu Orit Pelek a jej výskumný tím, ktorý sa venuje výskumu mušiek svetlušiek. Konkrétne myslím si, že chodievajú ich skúmať do Great Smoky Mountains v US. A vlastne oni skúmajú taký fenomén synchronného správania svetlušiek a to je, že svetlušky vlastne dokážu blíkať v dokonalej synchronii, ale vlastne v súčasnosti vedci nevedia vysvetliť, že prečo to robia, že čo je ten evolučný benefit tohto správania, nakoľko tie blíknutia, ktoré pripomínajú binárnu on-and-off logiku, vlastne sú na reprodukciu, že vlastne každý ten samček tej svetlušky má svoj rytmus a keď sa vlastne ten samček, ktorý má najjasnejší alebo najľúbivejší ten blikací signál, tak vlastne samička mu odblikne a vtedy sa vlastne spária. Ale ak vlastne tí samčekovia blikajú v dokonalej synchronii, tak sa nevie, ako prečo to robia a taktiež vlastne toto vzniká za nejakých ako konkrétnych podmienok, len keď je dostatočná hustota roja. Mne sa vlastne páčil, toto je iba taká ilustračná fotka, myslím si, že to je časozber, ale iba pre predstavu a taktiež samozrejme ako v kontexte tých predošlých diel, tak vlastne na tej osobnej rovine som dlhodobo pociťovala ako aj nejakú osobnú beznádej, taktiež politickú beznádej, jednak ako toho, čo sa u nás a taktiež v celom svete deje, taktiež situácia v Gaze, slovenská politika. Takže pre mňa ako tá svetluška zrazu bola ako dôležitým motivom aj z nejakej takej tej možno prvoplánovej evokácie nejakej nádeje. A rozhodla som sa vlastne to, čo som videla v tom parku Triglav, kde som ju stretla, zrekonštruovať. Chcela som vlastne vyrobiť takého masívneho chrobáka, ktorý by na diváka pozeral vo väčšej mierke, ako je reálna veľkosť toho jej telička. A v podstate môžeme si dať aj, ešte čo by som k tomu povedala, je, že s tým som sa vlastne snažila hrať aj pri inštalácii na cene Oskara Čepana, že vlastne som chcela vytvoriť taký ten efekt toho, že ten človek zrazu pred tým chrobákom je maličký, naozaj sa pohrávať s tou mierkou toho ľudského tela, na čo nadviažem neskôr, ale môžeme si dať ukážku. Je binárny signál otázkou vnímania alebo predmetom viery? Moment, v ktorom sme sa zasekli, môže byť krátky. Zmestí sa do jedného žmurknutia oka. Alebo môže obsahovať nespočetné množstvo bodov, ktoré rozpínajú čas priestoru. Ten neexistuje iba vnútri, ani vonku, keď sa telo stáva rojom. Táto svetluška je vlastne čisto vymodelovaná v 3D. Je to vlastne prvé dielo, v ktorom už nemám ten fotogrametrický sken. Pre vlastne narátorstvo tohto 3D animovaného filmu som sa rozhodla si vytvoriť postavu fikčného vedeckého tímu, ktorý vlastne ako rozpráva, alebo takto ešte predtým, ako poviem toto, tak by som rada povedala, že mňa veľmi zafascinovalo to, že súčasná tá vedecká disciplína nevie niečo vysvetliť zrazu, že je tam nejaká záhada a prišla mi to ako pekné miesto pre fikciu zatiaľ, kým to nemáme ako racionálne vysvetlené. Takže som ako začala budovať v 3D ten fiktívny dôvod, prečo svetlušky synchronizujú. Preto som si vytvorila vlastne túto postavu fiktívneho vedeckého tímu, ktorý vlastne rozpráva o tom svojom výskume, ale v nejakom bode priznáva, že nie je schopný vyriešiť tú záhadu tej synchronie zatiaľ. A v tom momente, ako ten voiceover sa začne ako tak viac spoetičnievať, prestaneme rozumieť tým slovám, ktoré hovorí, až to ide úplne do takej časti, kde nie sú slova.
A vlastne ako to, čo možno je dôležité pre toto dielo je, že vlastne pri hľadaní toho, toho fiktívneho dôvodu, prečo svetlušky synchronizujú, som narazila zase na ďalšiu štúdiu, ktorá skúmala, ako muchy vnímajú čas. A vlastne táto štúdia je voľne dostupná na internete a vlastne v rámci tejto štúdie som sa dočítala o tom, že vlastne to, ako rôzne živočichy vnímajú čas, je skúmané pomocou Critical Flickering Frequency Threshold, čo je vlastne práhová hodnota, pri ktorej naše oko prestane vnímať svetlo ako blikajúce, ale vidí ho ako súvislý tok svetelný. To znamená, že ľudské oko, to sú nejaké moje poznámky, neviem, či čitateľné, ale vlastne táto hodnota ľudského oka je 60 Hz, že napríklad neonové svetlo tak naozaj bliká, ale naše oko to nevidí, naše oko vidí iba súvislý tok, ale napríklad mucha to vidí ako blikanie, lebo má túto prahovú hodnotu o mnoho vyššie ako naše oko. Hmyz dokáže mať až 200 alebo 250 frameov za sekundu, hercov, túto hodnotu. V podstate táto hodnota určuje, koľko vizuálnej informácie sa dostane do nášho mozgu za jednotku času. Koľko vlastne to oko je schopné vstrebať. To znamená, že vlastne tie binárne signály, ktoré my vnímame ako on-and-off bliknutia mužky, svetlušky, tak naozaj môžu byť komplexným signálom, nejakou tajnou zakodovanou informáciou, ktorú ale my nevieme rozkodovať, pretože sme jednoducho príliš veľkí. Vlastne tie prahové hodnoty sa hýbu v závislosti od veľkosti nášho tela. Že vlastne čím je menšie telo, tak tým má rýchlejší metabolizmus, ale to znamená, že vníma svet akoby v slow motion. To vysvetľuje aj to, prečo keď chceme zabiť muchu, tak ju nie sme schopní zabiť, pretože ona naše pohyby vidí spomalenie a tým pádom je schopná sa im rýchlejšie uhnúť. Vlastne napísané, toto je úryvok z toho článku, že niektoré druhy vlastne používajú flashing lights as signals such as fireflies. Larger and slower predator species may be not able to decode these signals if their visual system isn't fast enough, giving the signalers a secret channel of communication. Takže vlastne zrazu z toho hľadania toho fiktívneho dôvodu, prečo svetlušky blikajú v dokonalej synchronii, bolo to, že vlastne prečo nie sme schopní dekodovať ten dôvod, prečo svetlušky blikajú v dokonalej synchronii. Stále je to vlastne ako fikcia, že ja som sa snažila vybudovať nejaký fiktívny narratív. Veľmi mi pri tomto konkrétnom diele slúžila ako inšpirácia knižka, ktorú som videla vlastne u vás, Autobiografia chobotnice od Vinciane Desprez, ktorá presne ako ponúka takýto pohľad, ktorý lavíruje na tej hranici vedeckého poznania a fantázie alebo špekulatívnych fikcií. Taktiež vlastne referuje k Ursule Le Guin a fiktívnemu oboru terolingvistiky, čo je vlastne fiktívny obor, ktorý skúma jazykové znaky a komunikáciu neľudských bytostí. V podstate, čo by som ešte chcela povedať k tomu, alebo to poviem potom, prv poviem o tomto. Toto v podstate je detailný záber model, fiktívny model v 3D skenu lampášu mužky svetlušky. Vychádzala som z reálnych skenov, ktoré boli nedávno akurát publikované. Veľmi ma zaujalo to, že vlastne pripomínajú nejakú rozvetvujúcu sa štruktúru. Zároveň to, vďaka čomu svetlušky blikajú, je chemická reakcia luciferinu s kyslíkom, ktorý vlastne prúdi v týchto vetvičkách vnútri toho lampášu. V podstate ako v úvode toho videa je taká cesta tým lampášom, že vlastne taktiež som si chcela predstaviť, aké by to bolo, keby som vo vnútri toho lampášu a som schopná akoby vidieť, čo sa tam deje. V niečom vlastne to je aj to, prečo pracujem s 3D umením, lebo mi pomáha si vyrendrovať to, čo vlastne nie som schopná vidieť, ale chcela by som si predstaviť. Myslím si, že to je veľmi ako silná stránka týchto digitálnych médií. Vlastne taká nejaká ako metaforická rovina alebo osobná rovina. Dala som sem citáty z krásnej knižky od Ursuly Le Guin, The Language of the Night. To sú eseje o science fiction and fantasy. V podstate ako tá metafora tej synchronie taktiež ako jednak je tam ten environmentálny rozmer
a tá ako neschopnosť dekodovať tie signály tých svetlušiek, ale druhá je to aj otázka, ako by sme sa ako ľudia mohli inšpirovať od iných než ľudských spoločenstiev a ich komunikácie. Veľmi ma taktiež zaujímala teória komplexity a emergentnej javy a to, v akom bode vlastne zrazu z jedného tela je roj. This is the source of the power of art, imprisoned in our skulls, isolated in our quirky cells of semi-rationality. How could any single mind, no matter how capacious, discern a true and beautiful escape route applicable to any other mind? The answer is obvious. We share that boundless interior. There is only one self. That's all art wants to do. It wants to get you to break down the walls between us for a moment. Dám si ďalšiu ukážku, vlastne už poslednú. Fantázia nájdená v preklade nemožná. Taktiež vlastne pri tom animovaní znovu som riešila tú otázku, ako najlepšie zhmotniť to, že by som bola akože svetluška v roji, že aké by to bolo lietať spolu s rojom, ktorý blíka v dokonalej synchronii. Ešte posledná vec, čo by som povedala, čo sa týka nejakých ideových východísk, boli vlastne teória médií Jussiho Pariku, z ktorej som vychádzala. Vlastne on prepája hmyz so súčasnou mediálnou teóriou. A vlastne v niečom v závere v tom videu máme príležitosť, alebo vidíme roj, ktorý sa točí. Je to v podstate Boyd simulation v 3D programe, ktorý simuluje to, ako lietajú napríklad hmyz alebo vtáky, ale simuluje to na základe reálnych pravidiel. Tuším, je to adhesion, cohesion a alignment. Sú to vlastne pravidlá, ako sa jednotlivec pohybuje v rámci roja. Tá simulácia je veľmi presná a používa sa aj vo vedeckých simuláciách pohybu. A vlastne tento Jussi Parika v tej knihe píše, knihe Insect Media and Archaeology of Animals and Technology, píše o programátorovi a zoologovi Richardovi Dawkinsovi, ktorý prekladá procesy materiálnej prírody do kódových inštrukcií, ktoré sa potom premieňajú do vizuálnych obrazov. Nie sú to len reprezentácie, ale simulácie, ktoré možno použiť na pochopenie síl prírody. Obrazovka sa stáva interfejsom síl prírody, ľudské oko, ktoré dokáže oceniť komplexné zákonitosti vecí vynárajúcich sa na obrazovke. Čiže v niečom sa mi veľmi páči toto rozmýšľanie nad tým, že ako vlastne, že v čom, alebo ja sa dlhodobo zaujímam o to, či by digitálne technológie mohli paradoxne prispieť k tomu budovaniu citlivosti k ekosystémom, ktoré častokrát aj napriek alebo vďaka týmto počítačovým obrazovkám prehliadame. Takže to je niečo, čo by som aj chcela viac rozvíjať v tom súčasnom projekte, ktorý Edith spomínala, tej algoritmickej botaniky a skúmaní teraz ako rastlinných simulácií, ale prv asi dokončím toto. V závere toho videa je visual effect, kde som vlastne dorobila v počítači mužku svetlušku do lesu v Devínskej Kobyle, ktorým som vlastne začínala túto prezentáciu. Je to ten istý les. Chcela som tam dať aj brečten, ale prišlo mi to, že už to je moc. Takže toto tiež vlastne je niečo, čo by som si v budúcnosti viac rada odskúšala. Vlastne dorábanie tých mojich 3D predstáv a modelov do reálnych záberov. A v podstate toto všetko k tým 3 animovaným filmom. Neviem, že či mám ešte povedať v rýchlosti k tomu, čo skúmam teraz, či ešte vládzete. Ale v skrátkosti vlastne poviem, ja v súčasnosti
Som doktorantkou na katedre digitálnych médií Andraša Čefalvaja, kde som sa prihlásila na tému sociálne angažované digitálne umenie a ja som si vlastne na túto tému napísala projekt, ktorý som zatiaľ pomenovala Algoritmická botanika. V podstate je to výskum digitálnych simulácií rastlín. Možno ešte k tej sociálnej angažovanosti, v podstate by som tam rada rozvíjala argument v tom výskume, prečo keď hovoríme o sociálne angažovanom umení, tak je to zároveň aj umenie, ktoré zahrania tie neľudské bytosti a nemusí mať taký ten ekologický tag. Je to trochu ťažké si obhajiť pred staršou generáciou teoretikov, tak to ešte bude pre mňa výzva, vlastne ako zoskladať ako tie argumenty dobre a citlivo. Ale zároveň vlastne, čo sa týka tej algoritmickej botaniky, tak v podstate, ako som spomínala, tak ja pracujem s tými fotogrametrickými skenmi, ale zároveň ma viac začala zaujímať tá simulácia tých digitálnych prostredí. A v podstate to, ako sú rastliny simulované v 3D programoch, je ako nejaký druh formálnej gramatiky, ktorý reálne kopíruje spôsob, akým rastliny reálne rastú, tie pomery, tie pravidlá, že je to vlastne ako keby, ak to zjednodušene poviem, tak je to matematicky vypočítateľné. Takže vlastne to, čo ma vlastne pri výskume tých rastlín zaujíma, je, že či by tieto digitálne simulácie mohli nejak obohatiť naše vnímanie tých druhov, ktoré nás obklopujú. Veľmi sa mi páči referencia jednej hry, ktorá sa volá Seed Saga. Není to úplne do simuláciách, ale je to vlastne taký ako kolektív umelkyň, ktoré zostavili semienka rastlín, ktoré sú najviac frekventované v počítačových hrách. A vlastne vy si môžete tieto semienka objednať a zasadiť si vo vlastnej záhrade. A keď som si čítala reviews, tak veľa ľudí vlastne písalo, že paradoxne vďaka tomuto projektu a vďaka počítačovým hrám začali záhradkárčiť. Čiže v niečom, ako sa mi páči toto prepojenie hľadania toho, akým spôsobom tie digitálne simulácie a digitálne médiá, teda 3D umenie, ktoré robím, by nám mohli pomôcť budovať tú citlivosť k okolitému svetu. Aj napriek tomu, že sú to médiá veľmi ako chladné a neosobné a sa snažím ako v tom hľadať tú emóciu a to osobné a citové. Tak asi to je všetko za mňa a ak máte nejaké otázky, tak rada vám ich zodpoviem a ďakujem, že tu môžem byť na rezidencii, ďakujem za priestor a veľmi si to vážim. Ďakujem.